Je za nami polovica januára a to znamená, že sa nám pomaly rozbieha výsledková sezóna za posledný kvartál ktorý skončil na konci decembra minulého roka. Výsledkové sezóny sú najdôležitejším obdobím, kedy musí zbystriť každý, kto investuje do jednotlivých akcií. Sú to práve výsledkové sezóny, ktoré môžu ovplyvniť sentiment na akciových trhoch. Ak napríklad budú mať firmy nižšie tržby, ako sa očakávalo, tak to bude s veľkou pravdepodobnosťou znamenať, že ceny akcií pôjdu dolu. V dnešnom videu sa teda pozrieme na tri dôležité faktory, ktoré by ste mali sledovať počas výsledkovej sezóny, ktoré vám pomôžu v tom, aby ste boli v investovaní na akciových trhoch úspešní. A taktiež sa pozrieme na niečo, čo veľa investorov miluje, a to sú dividendy. Povieme si, ako by ste mali investovať do dividendových spoločností a taktiež, že kam aktuálne investujem ja. Čiže určite video pozerajte až do konca. Prvý faktor, ktorý by ste mali sledovať počas výsledkovej sezóny u vašich spoločností, sú trhové očakávania. Vôbec to tak neplatí vždy, ale vo všeobecnosti by sa dalo povedať, že keď firma doručí lepšie výsledky, ako sa očakávalo, tak by jej akcie mali rásť a keď doručia horšie výsledky, ako sa očakávali, tak teoreticky by ceny akcií mali klesať. Avšak neplatí to stále, pretože je veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú to, že kam sa cena akcií pohne. Napríklad, ak firma prekoná očakávania, čo sa týka rastu tržieb, ale manažment príde s nejakou negatívnou informáciou do budúcna, tak ceny akcií môžu klesať aj napriek tomu, že firma prekonala očakávania. Prečo je však dôležité poznať očakávania trhu, tak je to z toho dôvodu, že ak viete, že trh má prehnanie vysoké alebo naopak prehnanie nízke očakávania na spoločnosť, ktorú vy máte dobre naštudovanú, tak to môžete využiť vo svoj prospech. Poviem vám teraz príklad s jednou mojou investíciou do spoločnosti Olaplex. Táto firma je čo sa týka percentuálneho zhodnotenia moja najhoršia investícia, pretože som ju kupoval najskôr na 6 dolároch, potom na 4, avšak firma mala naozaj dosť zlé výsledky a ja som sa rozhodol firmu už ďalej nenakupovať. Avšak tým ako akcie stále padali a padali, až na 1 dolár až 40 centov, tak som sa rozhodol deň pred ohlásením kvartálnych výsledkov túto firmu ešte dokúpiť. Rozhodol som sa tak preto, lebo som videl, že očakávania trhu na kvartálne výsledky boli extrémne nízke. Ja som však stále vedel, že firma vyrába kvalitné produkty a bol som presvedčený o tom, že ak firma čo je len mierne prekoná očakávania, tak to môže znamenať, že ceny akcií budú prudko rásť. To sa nakoniec aj stalo, firma vykázala mierne lepšie výsledky ako sa očakávalo, a ceny akcií vyrástli k dnešnému dňu o zhruba 55% a mne sa vyplatilo to, že som nakúpil firmu na extrémne nízkej valuácii a pomohla mi táto investícia spriemerovať moju cenu smerom nadol. Ďalší príklad je za z opačnej strany, kedy som predával spoločnosť Microsoft, v júli minulého roka a spoločnosť som predával hlavne kvôli tomu, že podľa mojich výpočtov bola valuácia tejto spoločnosti už extrémne vysoká. Microsoft sa predával za price to earnings 40 a ja som bol toho názoru, že ak by aj Microsoft prekonal tie vysoké očakávania, ktoré mali investory, tak by to nejaký ďalší extra veľký nárast akcií už neprinieslo a preto som teda presunul peniaze z tejto spoločnosti do spoločnosti Signi Jewelers a moja investícia mi celkom vyšla, pretože Microsoft mal tedy síce veľmi dobré výsledky, ale nie až také skvelé ako čakal trh a akcie mierne padali a keby som vtedy Microsoft nepredával, tak by som bol na tej investícii v súčasnosti vyšiel len o zhruba 9%, avšak vďaka tomu, že som peniaze vtedy presunul do spoločnosti Signi Jewelers, tak som v zisku zhruba 33%. Mimochodom, ak by ste chceli mať prístup k celému môjmu portfóliu, všetkým aktuálnym nákupom a predajom a tiež rôznym analýzam, tak budem rád, keď sa pripojíte na náš Patreon, ktorý som si založil spolu s Arby Investorom a Jakubom Dekíšom. Link vám nechám dole v popise videa. Ďalšia dôležitá vec, ktorú musíte vnímať počas výsledkových sezon, sú tiež očakávania, avšak teraz nie trhové očakávania, ale vaše osobné očakávania, že čo očakávate od vašich spoločností. Zoberme si napríklad moju investíciu do spoločnosti Palantir. Trh vnímal extrémne pozitívne, keď sa firma konečne po rokoch fungovania dostala do zisku a aj vďaka tomu akcie Palantiru rástli minulý rok o 170%. Na čo sa však ja zameriavam pri tejto spoločnosti, nie je to, že či je firma v malom zisku alebo v malej strate. Sústredím sa hlavne na to, že či im rastie počet zákazníkov a či im zákazníci platia stále viac. Ak sa v kvartálnych výsledkoch dozviem, že tieto metriky rastú, tak dá sa teoreticky povedať, že som s výsledkami spokojný a je mi jedno, že či je firma pár miliónov v pluse alebo pár miliónov v mínuse. Ak by to tak ale nebolo a počet zákazníkov by medzikvartálne klesal, tak by som zvažoval, že či je Palantir aj naďalej dobrá investícia, aj napriek tomu, že by dajme tomu boli v daný kvartál v obrovskom zisku. Pretože krátkodobo by síce zarobili, a dlhodobo by to bolo otázne, že či by vedeli aj naďalej zvyšovať svoje zisky, ak by im klesal počet zákazníkov. Tretia vec, ktorá je veľmi dôležitá počas kvartálnych výsledkov, je tá, že si musíte výsledky vašej spoločnosti dávať do nejakého širšieho kontextu a porovnávať si ich s výsledkami konkurencie. Ak napríklad vlastníte banku JP Morgan a tá má zlé kvartálne výsledky, tak si môžete povedať, že to je len prechodné obdobie, horšej makroekonomickej situácii, avšak keď si pozriete výsledky ostatných bank ako Bank of America, Morgan Stanley, Citigroup či Wells Fargo a všetky tieto banky mali veľmi dobré výsledky, tak by ste sa mali zamyslieť, že či tá vaša spoločnosť, konkrétne v tomto prípade banka JP Morgan nestráca svoju konkurenčnú výhodu, keď všetká jej konkurencia má lepšie výsledky ako ona. Preto si vždy dávajte výsledky vašej spoločnosti do nejakého širšieho kontextu, pozrite sa na výsledky konkurencie, pozrite sa, či není útlom v danom segmente a podľa toho hodnotte výsledky vašej spoločnosti. Ďalšia dôležitá vec, o ktorej som sa s vami chcel pobaviť v tomto videu, sú mnohými milované dividendy. Najskôr poviem, že sa naozaj nečudujem nikomu, kto má rád dividendové investovanie, pretože každého z nás poteší, keď nám prídu peniaze. Či už je to výplata z práce alebo už spomínané dividendy. Napriek tomu, že to je dobrý pocit, tak si musíme z racionálneho hľadiska uznať, že nie je žiaden dôvod na to, aby sme uprednostňovali nejakú firmu len preto, že vypláca dividendy. Dividendy by mali hrať úplne minimálnu rolu v tom, že či si vyberiem firmu A alebo firmu B. Dividendy sú totiž len peniaze, ktoré nám firma vyplatí, a čo je nevýhoda dividend, tak je to, že z nich musíme platiť dane. Pričom ak by spoločnosť dokázala tie peniaze reinvestovať do seba s nejakou rozumnou návratnosťou, tak by to pre nás akcionárov bolo oveľa výhodnejšie, ako keď nám daná spoločnosť tie peniaze vyplatí v dividendách, pretože my z tých peňazí zaplatíme daň a čo spraví aj tak väčšina investorov je to, že tie peniaze späť reinvestuje do spoločnosti. Takže vo finále pre nás bude vždycky lepšie, aby tá spoločnosť sama tie peniaze reinvestovala, aby nám ušetrila daňové povinnosti. Teraz sa však na to pozrieme z iného uhla, pretože nič nie je len čierne alebo len biele a všetko má svoje plusy aj svoje mínusy. Je pravda, že ja som za posledné mesiace viac nakupoval také hodnotové spoločnosti do portfólia, nakupoval som Volta Disneyho, 3M, Bank of America či British American Tobacco a niektoré z tých firiem vyplácajú veľmi vysoké dividendy. Napríklad také BT vypláca dividendu okolo 9% ročne. Prečo som teda nakupoval spoločnosti, ktoré veľkú časť ziskov vyplácajú v dividendách a teda musím platiť vysokú daň? Pre odpoveď vám ukážem tento slide z reportu od americkej banky JP Morgan. Asi nemusíme byť geniálni investori, aby sme si všimli, že väčšina rastových, hlavne technologických spoločností minulý rok vyrástla o desiatky, niekedy až o stovky percent. Hovorím o Microsofte, Tesle, NVD, Palantire a podobne. Väčšina z týchto spoločností sa obchoduje naozaj za vysoké násobky svojich ziskov a určite mi dáte zapravdu, že nič nemôže rásť väčšine. To, že rastové spoločnosti sú drahé, nám potvrdzuje aj tento spomínaný slajd, kde môžeme vidieť, že rastové spoločnosti sa obchodujú za vyše 26 násobok svojich ziskov pričom ich dlhodobý priemer je okolo 21. Keď sa však pozrieme na hodnotové spoločnosti, tak tie sú nacenené výrazne lepšie a blížia sa svojmu dlhodobému priemeru, či už čo sa týka pomeru price to earnings alebo dividendovej výnosnosti. Týmto netvrdím, že technologické spoločnosti teraz čakajú prepady. Sám mám veľkú časť portfólia práve v tých technologických spoločnostiach. Len vám hovorím, že čo robím ja a to je to, že vždy sa snažím alokovať kapitál tam, kde vidím aktuálne najlepšie príležitosti a tie vidím momentálne viac v hodnotových akciách, ktoré sú podľa mňa, aj podľa JP Morgan, aktuálne lepšie nacenené. Vidíte teda, že dividendy vôbec nehrajú rolu v tom, že či kúpim alebo nekúpim danú spoločnosť. Keď v roku 2022 padali technologické spoločnosti, presúval som kapitál tam. Keď teraz vidím lepšiu príležitosť v hodnotových spoločnostiach, presúvam kapitál do hodnotových spoločností. A to, či vyplácajú alebo nevyplácajú dividendy, vôbec nehrá rolu. Ak sa toho chcete dozvedieť viac o investovaní, budem sa na vás tešiť na našom Patreone a vidíme sa na budúce pri ďalšom investičnom videu. Majte sa pekne, dovidenia.